vás Brumík, čiže Viktor a mám tu zase môjho kamaráta Patrika, ktorý dneska nemá asi svoj deň, však Paťo. A sme zase na časti tej dediny, minule som povedal, že sme na takej dedine. Je to proste časť dediny a ideme do nášho bunkru, čo tu máme. Ideme s našimi bicyklami. Tento menší je môj, tento tu. A tento je môjho kamaráta, Patrika. A ideme proste ísť na takú ako keby prieskúmačku, lebo minulý rok sme tam ako boli, sme si tam vyrobili bunker. Len sme tam neboli, tuším, mesiac, Počkaj, 2, 3. môžem niečo povedať? No, neboli sme tam tak 2-3 mesiace. No a my sme tam mali pekné vykosené, sme tam mali pláne urobiť stoličky, proste to je jedno. Proste nábytok. Áno, a prídeme po pol roku a celé to mám zarastené. Takže pôjdeme teraz tam To preskúmať presne. a ukážeme vám trochu takú nechutnú odpadkovú vecitku. A no presne nebudeme prezrádzať ďalej a ideme asi na to. Takže ja som na bajku A s ja? kamarátom tuto. A lebo ja to teraz musím takto natáčať jednou rukou aj natáčať, ale jednou rukou aj jazdiť, takže je to také troška na prd. Ale už som to raz robil. Raz. Ale zase ide auto ako vždy. Ne, nejde. No, tak to parkovalo. Ale Tak poďme. prežijeme to, dúfam. No, Už sme minule aj natáčali. ale bolo to celé na hovno. Bolo to tak v januári, tak? No, Bolo to a v januári. Bolo to celé na hovno. Teraz je slniečko. Slniečko, krásne počasie. Uh, Včielky nám poletujú. Aj kravičky nám poletujú. keď sa teraz nemýlim, tak tuším už je jar. Áno, je jar. A tuším bude za chvíľu aj končiť. No, nebude končiť. Ešte je to ďaleko, ale začalo je ešte jar. No, A takto jazdíme proste. Auto, a ide Paťo. auto. Klasicky. To sú naše potôčky. No. Čo s tým možná robiť? Toto je ináč táto časť dedine, no časť obce, neviem. Volá sa, áno, Dolnej Krupej. Volajú sa Potočky. A my ideme blízko starých potôčkoch. Áno. Tak preto bude tam trochu taká odpadková vecička. No. Nebudeme proste prezrádzať, sme proste na časti obce. A asi vás dávate mi lajky a odbery, chcem už dosiahnuť tých 50 odberateľov. Je to môj cieľ už konečne spraviť. Slniečko je vysoko. A tak. Ažka pridáme do tempa. Jednou rukou je to strašne ťažké, lebo to musíš ale aj natáčať, ale aj kúkať na cestu, takže nevieme, kam máme kúkať. Kamarát to takto chodí, jak mister, tuto je pole. Rastie. Je to už naše, ja už som tu bol niekoľkokrát. A keď som tu bol inak s kamarátom, inakším, nie Patrikom tuto, tak s inakším, som išiel aj s mojím kamarátom na staré potôčky, sme tam nakúkli. Neišli sme tam presne, ale že len sme tam boli len tak. Ale sme tam len nakúkli, že jak to tam vyzerá. Bolo tam ako docela divné, odpadky tam boli. Taká docela, neviem, či to bol dom taký zrúcanený. Jak zrúcený na nejakého hradu proste. Hej. A nebolo to až také príjemné ako.
Sice ja tam niektoré videl, nikto tam nebol, ale fakt. A nejaká jednotka tam bola, že vraj ona na... Jednotka? Áno, taká do takého ako keby trojuholníka, ako do takej šipky dali takú jednotku. A už ako som sa aj s kamarátom stresoval, že čo tam bude. Ale radšej sme tam nešli, len sme tam nakúkli. Ja som tam nakúkol, lebo kamarát sa troška bal. A, Je to trápne, nie? a strašne bol. Takže už sme tu. A tak, dobrý deň. A už sme tu. Tak to ideme. Tak to. A sme tu. Idem dole z bicykla. Tak to. Vidíte, je to tak troška zarastené. Je to docela fúška, lebo Strašná. lebo tuto sú takzvané údolí kliešťov. No, A takto to vyzerá. no, My ideme práve že tadiaľto. no. A môžem niečo doplniť? Včera sme tu boli, či predvčerom, a počuli sme, Blažanta. no. A keď sme sem išli, že ako len nakúknúť, No. tak bol za nami nejaký taj, neviem koho to bol. A proste chodil za nami. Tak toto vyzerá zatiaľ. A tu dole je náš bunker. A ťažko sa tu chodí, lebo... A najhoršie je, Dobrý. že vchod do nášho pravého bunkru je zarastený žihlavou. Keby ste chceli vedieť, tam to nie je trnie, ale to Takéto. také drevená. A tam, kde je vchod zablokovaná žihlava, čo vám zablokovala, tak teraz to je najhoršie. A máme tu ešte takú rodinku slimákov. Je to ako ťažké sem chodiť, lebo to je to, že je to tu zarastené totálne. No. A môže tu byť všeličo. Môže tu byť pavúk, chrobák. Nábeď všelijaká. Môže. Ideš? A najhoršie sú komáre. Ja teraz som sa tu teraz pichol. A pozri, našu rodinku. Toto, takéto. Slimáky. Takéto tu. Tuto. Takéto. Máme tu proste slimákov. A tu je aj sprej sme tu našli. Dobre. Vtáci tu čumírikajú. Tak, Viktor, môžem mobil? Môžeš. Tu máme takýto ten bunker. Ak chcete vidieť, tak tu je tá žihlava. Tu je žihlava, tu je žihlava, všade žihlava proste. A neuveríte, že môj kamarát Viktor tu našiel v tom bunkri nejakú elektrickú poistku. To nebolo tu, ale to bolo tam niekde hore. Ale... A fakt, áno, to bolo tu. A on to tam vyhodil, lebo to A tam bolo... sa to niekam dal, lebo bolo to ako, vyzeralo to nebezpečne. Vyzeralo to ako z nejakej poistky. To bola poistka, kamo. To nebola poistka, to boli také, ako keby do poistky, že on na poistky. No. Také, že on na elektrínu. Tak ideme vám ukázať Tú horšiu vec. Áno, ale neviem, či sa tam dneska dostaneme, lebo je to príšerne zarastené. A to totálne. A to totálne. Celá žihlava tam je. Neviem, čo to tu bolo. Už sme tu Pol roka, ale... Aha. A už sme tu boli niekoľkokrát, takže už máme ako keby tú väčšiu skúsenosť, len No, tejto. ale do tej trávy by som tam nešiel. Ja by som, Môžeme tu skrájať, je najmenej. lebo túto, ja by som išiel tak to, lebo OK. toto je to ako najmenej zarastené. Ale jeden repelent by nám neuškodil. Osy. Čo? Osy. Kde? Boli tu, už nie sú. No, dobre.
Tak to idem. Tam ja... Oh, Kam to je moc, to je moc. čo moc? To je moc. To je v pohode. No, toto je pohľad. Tá časť tohto. A keby sme išli donútra, tak ukážeme. No však len to je to, že... Poďme donútra, Viktor. Hej, Či? môžeme. Poďme tu. Tu Čakajte. Poďme tu. Poďme tady o to. Ja mám aj strach byť tu po prvýkrát, lebo sledujú nás nejakí ľudia. No, náš sme tu prvýkrát. Už sme to boli Tam je prasknutý kybel, tam. ak vidíte. A Tam sú všelijaké odpadky, minulo sme tam našli aj vešiak. o. A ináč aj v našom bunkri, neviem, skáďaľ sa to zobralo. Šli i spreje, chemikálie, proste všeličo. Dobre, tak ja by som už išiel, lebo zvuk kosačky sa už blíži. Tak asi poďme, Viktor. Počkaj, ideme radšej preč, lebo ako nikto nič nevie. Ešte nás čakajú 2 bunkre. Dva bunkre. Však, Jaké? Viktor, Jaké? v tom strome, čo máme, a tam na poli. V akom strome? Však tam pri vašom dome. Ja aj ten, áno, A presne tak. potom na poli. Poďme. Viktor, tu sme už dosť preskúmali. Ešte toto, ešte by som vám chcel ukázať také ako keby menšiu vec z tohto. Čo? Strašne pekné je to ako. Čo? Tu sme neboli ešte. Ja som tu už bol. A čo? Tak? A neviem, či to tu ešte je. Nie je to tu. No, škoda. Ale je tu aspoň žihľava niečo. Také liečivé A a otravné. ideme na druhú fázu bunkra. Presne tak. Že, blbé tyčky. Vetve. Tak ako vidíte, naše bajky sú tam odstavené. Tam. No tak moje není odstavené, ale tak preto, lebo... Jedno. Prosím, takto odstavené. Dobre. Ako vidíte, sme si na bicykle. Nikto to nevidí, lebo ja mám kameru otočenú na mňa. Takže nikto to nevidí. A otočíme si bajky. Poď, A Paťo. postupne ideme do druhého bunkra. Čo, ideme ku tomu poli, alebo ideme do toho nášho? Pol je bližšie. No. Počkajte, toto sa musím tak divne otočiť. A je to strašne. Kurňa. Áno. Presne. No. Môžeme teraz za kameru? Radšej mi ju zober, lebo... A túto cestu. Či by som mohla. Počkaj, Paťo. Poďme. Poď. Tu máš kameru? No. Tak ja už nasadám na bajk. To už má toľko minút, toto video. Nevadí. Aspoň. No, hodinu jedno video, to by som nehovoril. A som tu dal spátečku. Paťo, daj. Takzvanú. Daj kameru. No. Tu sa umýva auto. Daj, Paťo. Dávam môjmu kamošovi Viktorovi kameru. Preskáče na nás. Až na nás. No. A ideme. Sme bunker 2. Troška pridáme. Sú mi vidno kouty, nevadí? Čo? Je sú mi vidno kouty. Keby ste chceli, keby ste nevedeli, čo sú kouty, tak kouty sú ako keby čelo a pokryté vlasami. No. Že to má zakryté vlasami, ale toto auto totiž spraví. Počkajte, musíme rýchlosťou. Takto sa vám ukážu ako keby čelo a to sú ako keby kouty. Diera. No. Nie? Takéto. Ty
máme. Máme ich. Strašne ďaleko. Strašne. Keby ste ináč nepočuli, tak môžete si dať aj hlasnejšie troška. Lebo ako nemáme tie vecičky na lepšie rozprávanie. No, mikrofón, lepšie povedané. Ja, moje kouty. Tuto je to krásne. No, tuto je pekné pole. Tam je pekná olejka, že tam. Presne tak. A keby ste chceli vedieť, tak tam dedinka, tak tam niekde som chodil do škôlky. No. Je to ako fúška držať, ale aj jazdiť s telefónom. Viktor, čo tomu podľa teba máme bližšie ten v strome? Poďme do toho. Ok. Ok. Tak sme zmenili plán, najprv pôjdeme k tomu tam pri jednom dome, tam, kde bývam ja. No tak, od teba tak šikmo. Aj my bývame. Sme síce susedia. A taký šikmo. No, takzvaní šikmí susedia. No, už sa blížime. A keby ste chceli vedieť, tu je jadrová elektráreň. Mochovce. No. Tuto je repka olejka. Ocel, potôčko. No, to je Patrik. A betón. A keď chcete, tak vám ukážeme, tu je, ak neodišla, tak tu je Tesla. Je tu. Tu je za chvíľu. Vidíte? Ja to ešte neukazujem. A tu je Tesla, biela. Tu. Ak dobre vidíte, tak sme už. Jak to oni môžu vidieť, kamo, jak oni to môžu vidieť, keď ani nevedia, kde to je. Aha. A už sme tu. Ako nie je to také pohodlné, jak ten predtým, ale ako furt sa v tom dá. Dá sa to Tu furt. môžem teraz kameru. Počkaj. Toto zaparkujem môj bike. Aby nás sme nenapadli, síce. Teoreticky. Jak? Keby ste chceli, tak takto vyzerá náš bunker. Viktor už vstupuje. A idem aj ja. Jaj. Tak. Viem, je to čudné, trochu zarastené. Tu je Viktor, si takto posedáva na týchto krásnych topánkach. Tu máme únikový východ. Tu Není ako taký pohodlný. Nie je taký super tento No. bunker, ale ako Ale je to stále bunker. pre nás. No, tam sa najlepšie schováva. Ja sa tam väčšinou schovávam, keď niečo. Lebo tu je aj z boku zarastené, keď sa tam schovám. No dobre. To je takto malý je náš bunker. Ukážeme ho zo všetkých strán. Takto vyzerá spredu. Takto sprava. A takto zozadu. Tu je Viktor. A takto vyzerá zľava. Keď ma vidíte, Tak je tam. No, tak takto vyzerá, prosím pekne, Viktorov dom. A ukážem vám aj môj, počkajte. Viktor ide týmto tajným únikovým východom. Poď, Viktor. už idem. Kamo ty ideš naokolo? Tak tu je ten východ, bro. Aj tu. Ale tento je lepší, podľa mňa. Tak. Tento sa zmestím. Viktor je teraz taký vojak. Som tu. No. Tu je náš slavný Viktor. A
ideme k môj dom. Tak to, je to docela blízko. Pes. A tak to vyzerá. A ideme. Do tretieho bunkru. Presne tak. Ešte raz. Presne tak. Boli sme v prvom bunkru. To boli tam, kde boli tie žihlavy zarastené. Druhý bunker bol takýto. Tento tu. A na tretí ideme. A na tretí ideme blízko pri pole. To sem. Čo? To tuto. No. Hm? Dobre. Potom sledujte aj môj kanál na WhatsAppe, ktorý sa volá Viktorček Brumíček. Aký Viktorček Brumíček? Ne, Brumíček. Aha. Tak ale ja som Brumík, Paťo. Aha. Kedy? Čo som to hovoril? Aha, že ťa tak učiteľka nazvala? Ne, ja som sa tak nazval. Aha. Čo ma poznáte z Robloxu? Brumík. Ak sa chcete na tohto Viktora pridať, tak mi povedzte, Ty kokšo. kde ťa nájdu, keď budú hrať Roblox. No. Už som hovoril. Ale v minulých, a môžem to povedať aj teraz, moje meno je Brumík v tom na Robloxe. Poď, ideme. Poď. Odložíme si. Ako nie je to až také nenápadné, tento, ale v noci je to najlepšie. No, scary. Scary to až také, scary to není. No hej. Ideme? To ideme tam dozadu? A. Kika, Paťo, dáme sem. Prepač, ospravedlňte sa Viktorovi, že povedal mne omylom Kika, lebo Kika je jeho sestra. Hej. A furt, keď Už som natáčal jedno video. Neviem, áno. hráme Minecraft, tak my na Kiku robíme pranky. Niekedy. Niekedy, no. Dneska Dobre. sme napríklad urobili, že ona mala bazén a my sme do bazéna dali lávu. No. Ako v Minecrafte, nie v realite. Tak, poď rýchlo. Sme tu. Tak ale to je jedno, furt je to vchod. Toto je náš bunker. No. Není taký náhny, aký to A tu pri poli. Toto je oné, pri poli. Toto je, kedy prídeme, a vysedávame. no kecáme si tu aj s kamarátmi. No. Niekedy doneseme aj skateboardy Presne. a nasedíme na nich. No. Ale nenávidím tie naše bunkry cez leto. Lebo to je vtedy údolie kliešťov, komarov, os, včiel, všelijaká háveť. Už keď som tu, tak idem na WC. Paťo, podrž. OK. Nenatáčam ja plus? OK. Tak ideme počítať autá. Jedno auto. Druhý mikrobus. Mikrobus. A autíčko brm, už idem. Takže to už máme 4 autíčka. A čakáme na 5. Už ide. A už ide náš Viktor. Vidíte? Ide jak kobylka. Dobre. Takže sme našli sme vám ukázali všetky naše bunkre. A asi ich končíme, lebo A ešte
by sme mohli niečo preskúmať na podpočkoch. Nech to video má aspoň pol hodinu. Ešte 5 minút. 5 minút to vyčkáme ešte. Hej. Poď sem. Viktor, môžem? No, zober. Viete čo? Poviem jeden vtip, ale nikto ho nemôže počuť. Viete čo? My tam sme sa raz schovávali a také sused tu, čo býva, on striekal tam na cestu a Vieš to, že to bude krajina. no, striekal a my, že čo to je? My si mysleli, že to je, padá dážď. A my, že my sme takí dementi. A potom sme sa pozreli a tu len sused strieka. Však, Viktor. Ešte 4 minúty vyčkať, lebo ako vidíte, no nevidíte to, už toto video natáčame. Aj to budú vidieť. No, budú to vidieť. 26 minút a 22 sekúnd. Zatiaľ. Tu máme takúto lavičku drevenú. No, lavička. No, lavička. Len sedíme na tom a oddychujeme. Lavička, ktorá nedrží. Nevadí. Ale najhoršie je, že vieš len, že tá lavička môže byť ošťatá. Nemusí, ale môj. A čo som to chcel? Ja, že mohli by sme ešte niečo tak kúknúť. A čo? No práve to je tá otázka. Čo? No, čo? No poďme. Čokolík! Čo? Nič. Aký čokolík? Ja viem? To som ja povedal čokolík. Čo? Čokolík. No. Áno, čokoláda. Vieš čo? Môžeš. A to je jedno. Túto cestu bude mať, prosím pekne, ja, mobil, no, Mobilné natáčanie. mobilné natáčanie. A pravdepodobne je to taká kamera na natáčanie. Poď. Takže neviem prečo, ale môj kamoš Viktor stále rád natáča videá. Však, Viktor? No, len moja editorka chuť ani pomaly nestíha ani editovať. Čo? A to kto je editorka? Editorka, ktorá edituje videá, čiže streamá. Jak myslíš? Diváci to asi budú vedieť, že striha videá, že on je, že napríklad tam napríklad sa nerozprávame vôbec, alebo tak, že to, či sa vám proste nepáči, tak to strihne. Niekedy dá aj melódiu nejakú. A fakt to máš? Čo mám? Mám editorku. Tak jej povedz, nech to nerobí už. Ešte môže robiť. Povedal, že mu to baví, tak ja som mu poprosil, že mi to mi robí. Tu v tomto dome býva, jak to poviem, no, jeho sestra, kamarátky, pozor. No, tu sa pekne stáva dom. A tu býva môjho kamoša, sestra, kamarátka. A nikomu tu nehovorte. Čo som vám... Zatiaľ však je to verejný typ. Aha, tak nič som nepovedal, OK? No tu máme takto domy. Tu máme takto domy, lístie. A ja som tu. No, čau. To je takto obrubník. Tu je. Daj si na seba kameru. Kamo. Troška pridáme. Troška pridáme teraz. A tu je aj Viktor. No. Pozerajte.
Kamo, Ešte raz vám ukážem tie kouty. Toto sú kouty. no. Kamo, už to má viac ako pol hodinu. Keď kúkate mixaka, tak viete. No dávame si tu tak kolečka, lebo nemáme čo robiť a chceme, aby naše video malo viac hodinu. Najviac než hodinu, ale ako pol hodinu. Viac než pol hodinu. Ale nie hodinu. Menej než hodinu. A už to má video pol hodinu zatiaľ. Tu sa tiež stáva domček. Tu je takýto súd. Tam je jadrová elektráreň. A tu je vaše Macko. Ako prúmiky Macko. Aha, Brumík Macko. Prezivka Macko. 37 číslo domu. Macko pú. A tu sa tiež stavajú domčeky. A to bude asi koniec videa. No, to bude asi koniec. A Asi daj. keď to donatáčame, počkaj. Ja mám hovoriť. Keď to donatáčame, tak si to ešte pozrieme. Však Viktor? Možno. No. Oprava. Ja to nemám také ľahké, kamo. S mobilom? A keby ste chceli vedieť, tak hneď takto blízko nami je bunker číslo 2. A ideme už do tieňa. Konečne. Dobre. Tak my sa už rozlúčime. Dávaj mi kameru, Paťo. Daj mi kameru, ja to mám hovoriť. Počkaj. Takže Patrik si tu bere svony, jak Herkules kokos. A toto bolo všetko, s vami bol Brumík a Patrik. A ideme, a toto je koniec videa, dávajte mi lajky, odbery, chcem aj 50 odberateľov. A čau, sledujte ma.